No. Bezlepkové karamelové donaty alebo šišky? Dnes vám ukážem, ako si ich pripraviť. Do múky spravíme rukou jamku, do ktorej natrúsime droždie, pridáme cukor a zalejeme vlážnym mliekom. Po 10 minútach pridáme ďalšie suroviny, ako je cukor, zvyšné mlieko, vajíčko, rum a olej. Cesto pekne vypracujeme na malých otáčkach, prikryjeme utierkou a necháme ho cca 30 minút podkysnúť. Silikonovú podložku vymastíme olejom, rozvalkáme cesto a pomocou pohára vyrežeme kruhy. Do niektorých som dala dierky, keďže robím aj donaty. Necháme ich podkysnúť a už len vysmažíme. Ak si chcete pripraviť karamelovú polevu bez stresu, bezlepkovo a bez popálených rúk, Liana má pre vás riešenie. Túto karamelovú novinku, ktorú si podľa návodu veľmi rýchlo pripraviť. Ja som si zvolila ešte jednu alternatívu, no a to bol tento vanilkový puding. Donaty som ponárala do karamelovej polevy, no a následne som ich ozdobila orieškami a šišky som naplnila pudingom. Pozrite sa, aké krásne sú vo vnútri.